v ktorom roku zomrel slovenský ľudový hrdina a zbojnícky kapitán Juraj Jánošik. 1713. A to je, priatelia, vyvolacia cena Jánošikovej pištole zhodná s dátumom jeho popravy. Čiže s dátumom jeho úmrtia. Priatelia, počujete ma všetci? Začíname dražiť Jánošikovú pištol. Vyvolacia cena je totožná s rokom úmrtia nášho ľudového hrdinu a patróna Jánošikových dní 1713. Tak sa pýtam, je tu niekto z vás, je vás tu dosť, kto je ochotný dať za túto pištol 1713 slovenských eur? Ajajaj. Máme tu dve výzvy sú. Takže 1713 je poprvýkrát, ale máme dvoch adeptov. Musíme ísť zrejme asi... Takže koľko dáva mladší? 1713 eur? Dobre. Takže pán primátor... 1714 pán primátor Mikuláša, ďalšieho máme? 1700... 2000, priatelia. Takže máme tam uchádzača, ktorý je ochotný za túto repliku Jánošikovej pištole zaplatiť 2000 eur. Takže, milí priatelia, 2000 eur je cena, do ktorej sa tejto chvíli vyšplhala Jánošiková pištol. 2200, priatelia. Ideme ďalej. Ide sa vyššie. 2500, počuť, povedať, nevidím ruku. Vidím, 2500, priatelia. Sme na úrovni 2500 eur za Jánošikovú pištol. Za 2600, priatelia, 2600 eur, 2700, priatelia, sme na úrovni 2700 eur za Jánošikovú pištol. 2700 eur poprvé, 2800, 3, priatelia, pozor, ideme vyššie, ideme do úrovne 3000 eur. Takže, priatelia, táto pištol, toto unikátne dielo z dielne Borisa Šuberta, v tejto chvíli je na úrovni 3000 eur slovenských. Kto je ochotný dať viac? Je taký medzi nami človek? Je to vysoká suma. Za takúto sumu sa ešte nejaký artefakt nášho ľudového hrdinu nedražil. Takže 3000 eur po prvé. 3000 eur po druhé. 3200 eur, priatelia. Máme novú ponuku na 3200. Takže vycitujeme ďalej. 3200 za túto pištol. Jedinú repliku pištole Juraja Jánošika. Slovenského ľudového hrdinu a patrona nášho festivalu. V jeho rodnej osade. Takže, priatelia, 3200. Po prvé. 3300, priatelia. Ideme o stovku vyššie. 3300. Takže, priatelia, sme na úrovni 3300 eur. Takže, pýtam sa. Je tu ešte nejaká iná ponuka? 3300 po prvé. 3300 a 2 a 3 300 po tretie. Milí priatelia, oznamujem urbi et orbi, že pištol Juraja Jánošika sa vydražila za 3300 eur a aj mojím majiteľom sa stáva niekto, koho nepoznám a mu nevidím ani do tváre. Poďte medzi nás, priateľu, nech sa páči. A vítam na pódiu majiteľa tejto unikátnej zbrane Juraja Jánošika. Takže, nech sa páči, takže najskôr, niečo si nemusím povedať, nejakú informáciu, či... Takže, bude to anonymite, takže, no, poprosím pána Šuberta, nech vám odovzdám svoje dielo. Je to pán starosta, ktorý povie tomu tiež niečo, má to aj certifikát, priatelia, všetko je v súlade s kostolným poriadkom. Čiže to Slovenské